5. mája sa dožila okrúhlych 90 pani Klára Vránová. V deň životného jubilea prišli oslávenkyni odovzdať gratulácie predstavitelia mesta Holíč. Dovolte, abych vám nelen v mene svojem, ale v mene všetkých Holíčanov a vašich najbližších zavinšoval k tomu peknému gulatému jubileu všetko a všetko len najlepšie a hlavne hodne zdravíčka a co je najdôležitejšie, aby tí, ktorí sú najbližší okolo vás, furt vás mali rádi a vy ste sa s nima dobre cítili. Všetko dobré. Tak ja sa tu mám dobrý, pán predseda. Nech sa páči. Srdečne ďakujem. K gratuláciám primátora sa pridala Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, ktorá jubilantke odovzdala aj vecný dar. Osud bol k pani Vránovej neľútostný. Vzal jej 3 zo 4 detí a pred 11 rokmi aj milovaného manžela. I napriek tomu našla silu vysporiadať sa s neľahkým údelom a dožiť sa tohto požehnaného veku. Muža sa mi radili sa dobrého, sme si potom spravili pekný činžák, sme si kúpili, potom sme si spravili vinohrad pekný, búdu postavili, tak sme tam chodívali vždycky. A na koli viečinu sa jezdili, nemieli sme auto, až kde to bylo daleko. Tak sme žili v kľude, dobrého muža sem mila, ktorý opravdu byl dobrý človek. A my sme mieli sa rádi, sme sa mieli. Jej najväčšou oporou je najmladšia dcéra Beáta, s ktorou žije v spoločnej domácnosti už 16 rokov. Keďže je mobilná iba pomocou invalidného chodítka, ani sluch jej už dobre neslúži, oceňuje každodennú pomoc céry a najbližšej rodiny. S najzákladnejšou rannou hygienou pomáha pracovníčka z opatrovateľskej služby mesta. Na snídanca a potom si sednú modlínca do poledňa a odpoledňa zase štrikujú a poraz štrikujú. To mňa najviac baví. Keď som byla mladá, som šila a šila vedne v noci jenom šila, abych neco miela. Na celý život môj to bylo štrikovanie, pletení, no. To je moje všetko na svete. Chvíle radosti prežíva pani Vránová aj so svojimi 4 vnúčatami a 6 pravnúčatami. Duchovný pokrm, ktorý bola zvyknutá prijímať účasťou na svätých omšiach a ktoré jej veľmi chýbajú, aspoň čiastočne nahrádza návšteva pátera Bazila z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Každý mesiac nám chodí, aj si sa mi povyprávia, veľce dobrý kňaz je to opravdu. Pekne sa vyspovídam, dám sväté príjmanie a tak sú šťastná na celý mesiac. Pani Vránová pokorne prijíma život so všetkým, čo jej prináša. Teší sa z každého nového dňa a v srdiečku nosí jedno veľké prianie. Ja keby sa mi tak dobre porad, jak sa mám mojej dcery, tak by chcela žiť ešte aj 10 rokov. A co, čak inšie nic nerobím, jenom štrikujú a štrikujú, inšie nerobím. Pani Kláre Vránovej úprimne želáme, aby sa jej táto túžba naplnila a ďalšie roky prežila v zdraví a radosti, naďalej obklopená prítomnosťou svojich najbližších.